našej strany bol výborný vstup do zápasu, do druhej minúty sme mali vyloženú šancu, ktorú sa nám nepodarilo premeniť. V držaní lopty sme boli celkom solidní, ale mne osobne chýbala väčšia energia. Asi bolo aj cítiť ten ťažký zápas, ktorý sme odohrali v Lige majstrov, ale pokiaľ chceme hrať aj v Lige majstrov, aj našu ligu, potrebujeme vedieť zopakovať taký výkon, aký sa nám podaril v stredu. A nám sa to dneska nepodarilo. A tie šance, ktoré sme mali, zostali nevyužité. Neviem, z čoho to vyplývalo, pretože tá túžba nebola na takej úrovni, ako by som si predstavoval. Super bol agresívnejší, bol vždy o krok skôr a pri lopte ako my, mal lepšiu reakciu, na loptu takisto. Takže z tohto pohľadu ma to samozrejme mrzí, alebo nás to mrzí, tá prehra, pretože nikto nemá rád prehru. Na druhej strane, možno pred tým odvetným zápasom s Lublanou je to aj dobrá taká facka, že s tým, že možno niektorí lietali v oblakoch, že zvíťazili sme vonku a dali 4 góly, tak teraz padneme opäť na zem tam, kde patríme a zodpovedne sa pripravíme na odvetný zápas Ligy majstrov.